Takže čaute, tu je Willkommen a vítam vás pri druhom let's play na hru Minecraft. No. Akurát ste ma zastihli pri stavaní veže. Je tu strašne veľa noviniek, čo vám môžem ukázať, ale predstavovali sme si to minule, pozrite sa, tu mám takýto domček, no. Oveľa som to vylepšil a už je to aj so stonebrickov, lebo už som vyjondil aj stonebricky, vyrobil, no, takto. To si to dáme, a dneska to bude také o stávaní veže, pohodový diel. Sakra. Tu si chcem postaviť väžu, lebo domu mi chodia oni creepery a už mi tu aj vybuchli. No nieraz. A väžu dokončíme potom, idem sa teraz vám troška povenovať, no. Ideme si zobrať TNTčka, ukážem vám peknú ranu TNTčka. Už som sa hral s TNTčkom, tak troška, no a nedopadne to dobre, keď sa hráte s TNTčkom. Tu mám takýto skla, čo som si urobil. O, tu není TNTčko, už si to mýlim, tu je TNTčko. TNT, jedno nám stačí, v pohode. V pohode zápalky máme, aj zapaľovač. Ideme hore, prepneme sa na druhú kolaj. Sakra. Tak. Fuck you. Ne. Ako tam ideme takto, tam musíme ísť z tieto dvere. Ne. A ovce sú dobré, ako tu. Možno to nepočujete a... No ideme to dať tuto na piesok, aby sme mali troška viacej piesku z toho. Už som tuto troška urobil, taký masaker s TNTčkom. O, sekerou. Dobre. Máme TNTčko tu dade. Čo vyhodíme? Pink tulipán, tie sú nám na houby. Hore dáme stonebricky, tak. Schody, super, super. No, sem umiestnime TNT. Jaj, že opačná tlačítka. Dobre. TNTčko zapálené. Explosion Maximus. Dobre, dobrá explózia bola. Pozbierame piesok. Pôjdeme dať vyrobiť sklo potom, sklené bloky. Explosion, pekná explózia. Pre ostatné to necháme. Hej, provízia. Provízia. Šup, čľup do vody. A môj pekný vodopád. Do riči, voda, horím. WTF, uhasíme krampáčom, či čím sme to uhasili, motikou. Cool. Ideme napáriť ovce. Pozrite sa, aký majú. A nechcú sa. Som párila si pred chvíľou. Dobre, môžeme už udelať párenie v tejto oblasti. Deti, pár sa. Pár sa, dobre, pária sa. Vyprdnite to malé. Jej, malé. Dobre, vyprdli malé. No, dobre. Ešte by som vám chcel ukázať túto môj horný. Vidíte, aj schody sú so stonebrickov. Je to viacero urobené so stonebrickov. Posteľ tu už mám. Takto som si to zariadil. No a pohoda. Tadiaľ to sa ide dole, nejdeme dole. Tam, kde sme vyhodili TNTčko, áno, dobrý postreh. No, tadiaľ to sa ide dole. Tu si chcem urobiť enchanting room. Hej. Ale to si urobíme už v ďalšom dieli. Zajtra by mal byť, že prísť kamoň zo školy, tak on mi to urobí. On je Minecrafták, jadný. Minecrafták. Dobre, tadiaľ tu sa ide hore. Zombíka tu počujem dode. Pripravím si meč. Kde si? Budem bojovať za slobodu a za Slovensko. Dobre. Je uhlie tam bolo. Tu som to urobil, tu sú schody hore, hej. Ak nerozprávam do oného. A ťa počujem, zombík. Sem by sme si mohli dať aj posteľ. Mám taký pocit. Ak mám posteľ v onom inventári, ja mám posteľ. Bed. Kde ju dám? Takto.
Nie tam chodí mondiť si. Dobré miesto pre postel. Ako ináč dám si nad ňu torčku. By som sa tam nebál v noci. Ne, torčka. Dobre, 2 torčky. Si urobím torče ešte, ak mám uhlie. Hej, mám uhlie. To pre tých začiatočníkov, čo nevedia, ako sa robia torčky. 2, 3, 4, dobre, stačí. A ja som v diamantovom oblečení. A to už je taká nepodstatná vec. Ak tento diel bude možno taký troška kratší, hej. Neviem, koľko natáčam. Dobre, vyspíme sa a ukončíme tento diel. Dobre, tak ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Bol to taký skôr pohodovejší diel. V ďalšom dieli to už bude masaker. A keď chcete vedieť, čo sa tam bude robiť, tak príďte sa pozrieť. Väža už bude stavať a budeme mať nočný záťah na zombíkov a na skeletonov. Tak, ďakujem, že ste si tento let's play pozreli. Ďalší môžete čakať za chvíľu, no tak. Ďakujem. Čaute.